Objatie zadarmo mohol dnes dostať každý, kto sa v Ružomberku zúčastnil podujatia s názvom Objatie ruší zajatie. Svoje objatie ponúkali študenti psychológie Katolíckej univerzity. Tí zistili, že už pár sekúnd po objatí je človek šťastnejší a spokojnejší. Študenti s transparentmi s nápisom Objatie zadarmo sa pohybovali všade tam, kde bol dostatok ľudí, aby im ponúkli svoje objatie. To podľa ich slov nenásilne ruší intimné zóny, ktoré si sami vybudovali. Tým, že my narušíme tie intimné zóny toho človeka, stratí nejaké zábrany. Zároveň v jeho tele narastie hladina hormónu oxytocínu. Čiže to u ňoho vyvolá pocit šťastia. Môžeme vám ponúknuť objatie? Možno, ale chytno, lebo... Dneska je deň objatie, môžeme vám ponúknuť objatie zadarmo? Dneska je deň objatie. O hodne viacej, veselší. Zlepší mi to náladu vždycky, každý deň. Mnohokrát toto všetko chýba, už medzi ľuďmi sa vytráca tá krásna láska. Takú radosnejšie, naozaj dávate takú radosť pre tých ľudí. Študenti psychológie sa inšpirovali medzinárodnou akciou s názvom National Hugging Day, teda Národný deň objatia. My rozdáme dnes radosť a podľa mňa každý sa potrebuje objať. Sila objatia je podľa mňa nespočetná, je obrovská. Z tvári ľudí vidieť, že im to zlepšilo náladu a spríjemnilo deň. Podľa mňa objatie veľmi čarovné gesto. Transparent s nápisom Objatie zadarmo prvýkrát použil Austrálčan so pseudonymom Juan. Ten sa po dlhom pobyte v zahraničí vrátil domov, no na letisku ho nikto z príbuzných nečakal. Keďže mu bolo smutno, vytvoril si tabuľku so spomínaným nápisom. Čakal na ľudí a zistil, aké to je príjemné, keď môže dať aj prijať to objatie od cudzích ľudí. Viac ako 30 študentov psychológie dostalo počas 6 hodín strávených v uliciach Ružomberka takmer 10 000 objatí.